Mám sa nejako zamaskovať? Nie, veci v práci, ne, proste, nemusíš sa maskovať. Kováč, tým chce povedať, že najlepšie bude, keď budete čašníčka. Áno. Dobre, môj šéf o tejto akcii vie? Nie. Dobre. Sa to nikdy nesmie. To svedie dobre o tom, že ste tajná agentka, môžeme vedieť len my dvaja. Spravodajské výstupy budete podávať len nám dva, jasné? Jasné. Choďte. Dobre, sa. Čo sú to spravodajské výstupy? Počkaj, Júla. Počkaj, ona to nedá. Vydržte, malá porada. Dobre. Počúvaj ma, ju nám zoslalo samo nebo. Čo ak sa prezradí a prezradí aj nás? Ale si normálny, máme inú šancu? Nemáme. Čo si chceš nalepiť fúzi, alebo dáš si tie nidlo z lampy a tak ich budeš odpočúvať? Prísne, spravodajské výstupy sú vlastne všetko, čo tam budú rozprávať, jasné? Mám sa k ním sadnúť? Nie! Budeš je obsluhovať iba, dobre? Dobre. Možno toho budú hovoriť viac, tak si kľudne zapisujte, akože beriete objednávku. Jasné, dobre. Dobre, my vás počkáme vonku tam v tom bielom aute. Dobre. Dobre, dobre. Samozrejme. Tak choďte. Nesklamem vás. Dobre. Môžem ísť? Jasné, choďte. Dobre, choďte. Počúvaj, kde ty chodíš na takéto šikovné baby? Počúvaj, ty nevieš. To akého rizika nás dostávaš? Ty si nepamätáš, čo robila vonku? Ale čo si znamená, je to mladá energická žena. Keď tú energiu správne nasmeruješ, tak vidíš, bude nám prospešná.